Že sú mŕtve pod tými kameňmi. Čuť sa mi normálne pariať sa korytačky. Počkaj, nevidíš kokot? A ako sa pri tom tvári, že no čo moja. Fuj, ako otvora to papu. Už je. A kde? Oral. Už je. Víš sa, už je to odtiaľ dáva preč, vidíte ten kokot? On tam chvostka. Ja tam vidím, ako tam je zasunuté. Nie, ale niekto to musí vidieť. Dívej sa zase. Iš. To je nejaký hustý. Nie je to tak trošku trapné, že tu stojíme a dívame sa? Nie. Ja to chcem vedieť, keď to dokončí, ako to vyjde. Co to vypošlo? Ako dlho sa paria roky. A mucha. Viete sa, ako sa teraz tvorí, som bujak, najväčší z bujakov. Chodierka tam už nemá. Oni sa paria. Vážne. Dobre. Mám to. Jež. Už je, Jana. Ale to je ináč dobrý. Ale ako má tú hlavu pod kameňom. Ten pavúk hore. Pavúk to má najbližšie. Ale to je úplne nechutné, my sa na to dívame. Zase. Čo sa na to dívaš, keď je to nechutné? A tak krčovito sú tak, že? Však ako keď má pancier. Dívej sa. Bujak som ja, on má tam chuďatko pod kameňom hlavu. Víš čo? Ty vole, Odpadol. už sa doparili. To bolo Ty dobré. kokos. Už to stiahol. Súda, ako sa teraz prevrátil. Ale koľko sa paria korytačku? Iba 2 minúty sa parili. Dve sa, ale on to ešte trčí, on sa stiahol. Otočte ho niekto. Ale otočte ho niekto. A na to spadol. A už sa otočil. Tu ostal, ja nič. Chudák, teraz ide spať po sexe. Je to tam už zálezal, už to ide.